idem natáčať zase, zabije ich to, idem si pred diamantový meč, aby som vám ukázal, akú má silu. Takže zase ideme pred diamantový, si ho ukážeme. My ho tu máme, sorry. Už som nachystal, nezapamätal som si dvete. Taký. Takže takto umierajú. Tu není škoda. To už umreli. Ako pomenil som to trocha obyčajne. Ideme zase na von. Ideme ťažiť. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tom ich doloh, ako som vám ukázoval v prvej časti. Prosím, dajte like. Druhé video, viete, jak to chodí. Už nie som v strese. Dúfam, že sa vám moje druhé video bude páčiť. Minulejšie bolo trochu divné, ale toto bude asi lepšie. Dúfam. Dneska si ukážeme ťaženie. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ukážem vám ľudí, ale jeden ľud neviem nájsť, volá sa to lápis. Lazuli. Ale ten už neviem nájsť dlho. Tak po ním patrám. Tu budem nájsť. Vidíte, toto som vám už ukazoval. Budeme si teraz vyťažiť najmenšiu vec, uhlie. Je potrebné na vypekávanie. Ťaží sa rýchlo, dá sa ťažiť dreveným krompáčom, ale ja už to mám dlho. Takže ja už to nemusím ťažiť dreveným krompáčom. Ideme na ďalší. Ja mám ešte jedny doly, tie vám ukážem teraz. Tie minulejšie, to sú potom. A tam budeme vyťažiť viacej uhlia. Tam nájdeme aj železo. Možno, že aj diamanty, ale pochybujem o nich. Tie by som tu videl. Tu máme hneď uhlie, tam hore. Niekedy, keď potrebujem uhlie, tam sa aj vyšplhám. Ja je to normálne. Mám hodne kameňa, primerane. Potrebujem hodne kameňa. Na stavanie a budem stavať potom ďalší dom, ďalšie väzy. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Teraz si len ukážeme ťaženie a také hlúpotiny. Potom si ukážeme, jak sa tu vyrábajú veci. Takýto kameň si vyťažíme zo pár, aby ste videli. Ale vy, ktorí sa na to pozeráte, ešte viete, že sú inakšie rudy. Ale tuto na tým Worldcrafte, tu sú len takéto rudy. Tu rudy není. Toto je Worldcraft, takže tu rudy není vôbec. Ale lápis lazuli tam tu je. Dobrý. Ale ešte som ho nenašiel. Som zvedavý na ho, keď ho nájdem. Dúfam, že sa vám moje videá zase budú páčiť. A dajte radi like, určite, pozerajte sa na ne. Sú určite dobré. Dávajte lajky všade, dávajte lajky. Dúfam, že sa vám páčim.
Fansa, Superman SK. Mám kamarátov dobrých. To je trojky. Len tak pre zabavu ťažím. Za obchodom s tým si to uľahčujem. Ale vy to zrejme môžete ináč ťažiť, ja mám svoj spôsob. Ale tejto hre prvé čo urobíte, si postavate dom a idete si hľadať jedlo. To vám radím. Lebo tu už to jedlo je vzácne. Tu ako to jedlo je podľa mňa najvzácnejšie. Takže určite ho musíte zohnať. Ale rozmnožte si kravy. Dneska si aj to ukážeme. Ideme si rozmnožiť kravy. To je celkom ľahké. Nič sa s nimi nerobí, len obilie mu dáš. A pusinku sa. To najlepšie. Ideme. Na chvíľu to stopneme. Takže už ideme ku tým krávam. Máme seno. Od nich ho majú radi. Oni sa ti uchvília. Takto chytnete, šťuknete a oni sa začnú boskať. A vidíte, máme ďalšiu. Ja osobne prasatka nemám, ideme sklidovať ako sa to volá, bramboru. Môžete s ním vyťažiť aj skazenú bramboru, samozrejme. Skazená brambora je na nič, ale vzácna. Podľa mňa nie je užitočná na nič. Na ďalší deň si dáme ďalšiu dávku. Takže sa musíme vyspať za chvíľku. Lebo zapadá slniečko, ja sa strašne bojím tých príšer. Samostatne ja ich nebojujem. Niekedy ich bojujem, keď mám na nich chuť. Sú tu všelijaké druhy príšer. Určite sú slabí. Som vám ukazoval. Spíme. Toto je užitočné na tom, keď to kliknete, tak stavite ako bloky. Nemôžete ísť zo schodov, len keď skočíte takto. Je to strašne užitočné, keď chcete stavať cez nejakú ľudú cestu. Je to určite užitočné. Oplatí sa to. Je to dobré. Dneska šok je dobrý deň, ma sa darí, no až tak. Dneska potom to natočím ešte nejaké časti, len že sa vám budú páčiť. No, nič nového tu nie je, iba len to, že som prerobil, ale to je maličkosť. Na ďalšej časti si pozrieme, ako postaviť dom. Takže sa určite dívajte. Už to bude asi vydaté za o chvíľku. To len tak mi naskakuje. Stopnem. Mne to naskočilo od začiatku, nevadí, nech sa nedieje. To je video. Nenatáčaj mi tu video. Natáčam video. Vieš. Nechcem žiadne tvoje videa. Na budúce to bude špeciál. Dobrá. Musím niečo stiahnuť. Potom si ukážeme, ako postaviť dom. To už som vám pravil. Dajte určite like. O chvíľu sa s vami budem učiť. Takže určite sa na moje videá dívajte. Určite sú dobré.
Ja sa sám na nich dívam, aby som nevyzeral smiešne. Ja to musím pretočiť takto, lebo ja to mám také hlúpe. Bože, čo mi tu ukazuješ, čo peš? Kto ukazuje? Bože. Spoždenie, kým sa mi to načíta, stopnem. Takže už som tu. Chvíľku som tu. Zase sadím tie brambory, ma to nejako vyhodilo. Ako hlúpe. Ideme zase domov, uložiť si 54 brambor a oplatí sa. Mal som 0. Ideme zabiť nejaké krávy, alebo ich odmnožiť. Potom si zabijeme nejakú krávu. Ideme do tohoto domu sa pozrieť. Této dýne som tu dal, nič sa nestalo. Ináč, této dýne sú celkom pekné. Nejaký oni z toho robia niečo iné, oni tu dajú takéto samostatné. Ja to osvetľujem, aby to svetilo. Mne sa to bez svetla nepáči osobne. To je potom černé a mne sa to také černé nepáči. Dneska si ukážeme vyrábanie, jak má nejaké drevo. 55 dreva, tom stačí. Jak vidíte, takto sam tuto kliknite. Ja tuto čo si tu môžete vyrobiť. Ja napríklad, neviem. Takto video sa skončilo, takže dovidenia.